My, mladí ľudia, cestujeme často a radi do zahraničia a rôznych dovolenkových destinácií. Ale pritom zabúdame, že aj na Slovensku máme čo objavovať. Ako napríklad u nás v Bardejove. V dávnej minulosti bol Bardejov významným a bohatým kráľovským mestom. Jeho súčasťou boli aj Židia, ktorí tu žili a zanechali nám mnohé významné pamiatky. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Ahojte, ja som Laura. A ja som Martin. Najstarší písomný záznam o pobyte Židov v meste pochádza z roku 1599. V Bardejove sa usadila rodina Natana Gutmana. Podľa tradície jeho vdova Ráchel a ďalší členovia rodiny boli považovaní za zakladateľov židovskej komunity v meste. Založili synagógu, školu, cintorín a chudobinec. Židovskou komunitou v Bardejove na konci 30. rokov 20. storočia otriasla vlna antisemitizmu. Od apríla do októbra 1942 bolo z Bardejova a okolitých obcí deportovaných až približne 3600 Židov. Zo 6. najväčšej predvojnovej židovskej komunity na Slovensku prežilo viac ako 500 Židov. Pritom polovica z nich sa vrátila naspäť do Bardejova a od tej chvíle sa museli vyrovnávať s ťažkými životnými podmienkami. Dnes je Bardejov zaniknutou židovskou komunitou. Pamätník holokaustu vznikol v roku 2014 ako posvätné miesto, pripomínajúce úctu voči jednotlivcom a rodinám, tvoriacim prekvitajúcu židovskú komunitu, ktorá v dôsledku hrôzy holokaustu už viac neexistuje. Na 14 tabuliach v tvare náhrobných kameňov je zobrazených 3381 mien obetí holokaustu z Bardejova a okolitých obcí. Nesmieme my a budúce generácie nikdy dopustiť, aby sa zverstvá holokaustu niekedy zopakovali. Areál tzv. Židovského súburbia je najvýznamnejšou lokalitou židovského kultúrneho dedičstva v Bardejove. Komplex pozostáva zo starej synagógy, domu zhromaždenia, rituálneho kúpeľa, expanznej veže a kotolne. V minulosti sa nachádzal v areáli aj rituálny bytúnok. V roku 2000 bolo historické jadro mesta Bardejov spolu so židovským suburbiom zapísané do zoznamu svetového, kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Stará synagóga pochádza zo začiatku 19. storočia a je najstaršou stavbou areálu. Predstavuje unikátny typ 9-klembovej synagógy. Interiér pozostáva z predsiene, malej študovne, hlavnej mužskej modlitebne a ženskej galérie. Klenby sú zdobené bohatou ornamentálnou maľbou v maurskom štýle. V roku 1929 židovský spolok starostlivosti o chorých prebudoval jeden z domov na synagógu na dnešnej Kláštorskej ulici. V pravej časti budovy sa nachádza dlhá chodba, cez ktorú sa vstupuje do všetkých miestností, modlitebnej sály, študovne, ženskej galérie na poschodí. Celý interiér zdobia dekoratívne ornamentálne maľby. Najreprezentatívnejší priestor predstavuje modlitebná sála. Medzi dvoma gotickými oknami je umiestnená schránka s tórou. Medzi ďalšie pamiatky, ktoré súvisia s bardejovskou židovskou komunitou, patrí synagóga Chevra Mišnajot na Štoklovej ulici, ktorá v povojnovom období prestala definitívne slúžiť náboženským potrebám židovskej komunity. A židovský cintorín na ulici Ľudovita Štúra, na ktorom sa nachádza 1231 hrobov z 18. až 20. storočia. Veríme, že sme vás inšpirovali prísť sa pozrieť na židovské a nežidovské pamiatky v Bardejove osobne. Bardejov je krásny, aj keď je nám ľúto, že tu žiadna židovská komunita nežije. Lúči sa s vami Laura a Martin.